Na Slovensku čoskoro pribudnú nové nabíjačky pre vozidlá s elektrickým pohonom. Cestu k bezemisnej doprave podporilo Ministerstvo hospodárstva, ktoré na výzvu pre podnikateľov vyčlenilo 6 miliónov eur. Problémom zostáva nízky záujem o elektromobily. Ministerstvo hospodárstva pripravilo výzvu na budovanie takýchto nabíjacích staníc. Celkovo by ich malo vzniknúť asi 1100. Peniaze na výstavbu nových staníc môžu získať firmy a podnikatelia, napríklad majitelia reštaurácií či hotelov. Na pozemkoch firiem, tak, ale aby boli prístupné aj pre širokú verejnosť. Pri cestách tak vzniknú dva typy nabíjacích bodov. Odborník vysvetľuje rozdiel. Bežné nabíjanie na ulici, na normálnej AC nabíjačke trvá približne 4 hodiny. Iný segment je rýchlo nabíjačka. Tu vás nabíjačka nabije do 1 hodiny. Majitelia elektromobilov rozvoj infraštruktúry nabíjacích staníc vítajú. Zároveň dodávajú, že ich počet na teraz stačí. Celkovo je ich asi 1700. Slovensko v rámci aj Európskej únie je na tom veľmi dobre, keď zoberieme do pomeru počet nabíjacích staníc a počet elektromobilov, ktoré fungujú. Síce v prvom polroku sa začalo ich predaju dariť, na slovenských cestách jazdí dnes asi len 9 000 elektromobilov. Samozrejme, Slovensko je takmer na chvoste nielen v počte elektromobilov na cestách. Potrebujeme pridať aj vo výstavbe nabíjacích staníc. Problémom ale nie je len ich vyššia cena. Vodičom chýbajú aj ultrarýchle nabíjacie stanice na diaľnici. Vďaka nim by šoféri zvládli aj stovky kilometrov dlhú trasu. Tie v aktuálnej výzve ale zahrnuté nie sú. Motorista, ktorý cestuje na stovky kilometrov, napríklad typicky aj do Chorvátska, tak potrebuje mať tú istotu a ten komfort, že sa nabije do 20 minút a môže ďalej pokračovať. Čo je dôležité, potrebujeme niekoľko desiatok ultrarýchlych nabíjacích hubov na diaľniciach, tak aby ste minimálne na každom 60. kilometri našli príležitosť na dopitie. Aktuálne v tomto čase dosť intenzívne komunikujeme s dodávateľmi alebo teda s distribučkami tak, aby aj pre tento typ nabíjacích staníc do budúcna bola dostatočná kapacita. Prvé kolo výzvy bude vyhodnotené 30. septembra, no a prvé stanice by mali byť hotové už koncom tohto roka. Viktória Nemetová, televízia